Čaute kamoši a kamošky. Vedeli ste, že všetky fľaše a plechovky z vašich zálohomatov končia práve tu, za môjim chrbtom? Som Bratko Štupel, som ambasádor zálohovania. Práve sa nachádzame v trediacom centre v Kočovciach. Máme tu 8-akov a 9-akov. Záleží mi, aby aj budúca generácia zálohovala. Takže im poďme ukázať, ako to tu chodí. Ferry, dobre hovoríš.